pán guvernér Národnej banky na jedno zo zasadnutí slovenskej vlády niekedy koncom roku 1942 priniesol na rokovací stôl dôkazy, konkrétne zoznamy slovenských Židov, ktorí boli deportovaní v priebehu roka 1942 a o ktorých bolo zistené, že boli zavraždení. To znamená, že vlastne bola porušená tá dohoda, ktorá existovala medzi slovenskou vládou a Tretou ríšou, v ktorom sa Slovensko zaviazalo zaplatiť 500 ríšskych mariek za každého vyvezeného Žida a na druhej strane sa Nemci zaviazali týchto ľudí usídliť alebo ubytovať v Polsku, čo sa samozrejme nestalo. No a keď sa to dostalo na rokovanie slovenskej vlády, tak samozrejme sa zbudilo nedôveru voči guvernérovi Národnej banky a tvrdili mu, že to je nepriateľská propaganda. Ovšem, keď slovenská vláda požiadala nemeckú stranu, aby umožnila slovenským zástupcom navštíviť miesta osídlenia v Poľsku, kde sa nachádzajú slovenskí Židia, tak samozrejme nemecká vláda takýto súhlas nevydala. Odôvodňovala svoje rozhodnutie tým, že v Poľsku je zlá bezpečnostná situácia a nemôže zaručiť bezpečnosť členov slovenskej delegácie. To v konečnom dôsledku malo za následok, že zo Slovenska v roku 1943 a aj v 1944 roku prestali transporty, ktoré boli žiaľ obnovené po tom, ako nemecká armáda vstúpila na Slovensko po vypuknutí slovenského národného povstania.